Istý 49-ročný Bavorčan strávil minulý víkend v policajnej cele, a to z neobvyklého dôvodu. Bavorčan si vypil a po návrate domov začal bľačať ako ovca. Bľačal tak... Čak to je normálne. Počkaj, ale tak hlasno, že susedia zavolali políciu. Hliadka sa ho snažila utíšiť a keď Bavorčan bľačal ešte hlasnejšie a agresívnejšie, tak ho vzali zo sebou. Vraj mal v krvi 3 promile. A však ho mala žena vyviezť pred dom na trávnik, nech sa pasí. Ale nemali volať políciu, ale baču. Kde on sa medzi tým zmenil na barana, asi sa prevtelil a už obrali na kastráciu. Fakt je, že ľudia, keď si vypijú, robia čudné veci. Ja som mal kolegu, keď sme začali študovať spolu, tak v zimnom semestri sme išli raz s krčmi, dobre naladení. On išiel po chodníku, všade dookola záveje a on, pretože sme študovali v Prešove, povedal z ničoho nič: "Tota labda musí byť z moja." A skočil takou Robinsonádou do záveja. To bolo v prvom ročníku v zimnom semestri. Keď sme končili školu, tak skákal bez ohľadu, aké to bolo ročné obdobie. Už sa v tom vypestoval. Vypestoval, naučil sa. No. Bolek Polívka mal takúto vtipnú prúpovidku, že v dobrom rozmare nad ránom prázdne námestie, a tak ho to lákalo, že to je obrovská plocha. A už mali tak hrknuté a vravili, že teraz sa to musí podariť, ja sa rozbehnem a vzlietnem. Tak sa rozbehol a keď sa dvíhal zo zeme, tak vraví: "Příšte nesmím uhnúť hlavou." My sme raz strávili taký krásny večerok s Jiřím Sovákom, ktorý skončil v recepcii hotela Paríž v Prahe. A tam sme, došlo to do takého štádia, že sme sa pokúsili vzlietnúť. A zaujímavé, to si pamätám, nepodarilo sa nám. Na prízemí ste bývali. Nepodarilo sa nám to, tak sme sa odrážali a Sovák hovoril: "Musíte mít trpělivost, kluci. Člověk se nesmí odrazit ani moc, ani málo."